dneska tu máme video zo série Pusha od Fans a tento diel je veľmi špeciálny, lebo tu je klasický brat. Čus. A je tu sesternica. Čus. A došiel nám už tretí balík od fanúšičky, ktorá sa volá Ema Ješková. Veľmi ti sa tu ďakujeme. Dneska si to otvoríme a uvidíme, čo je vo vnútri. Takže ideme na to. Otvoríme si to nejako. Takto. Easy. A teraz to otvoríme. Takže takto to vyzerá. A ideme si to otvoriť. Mega Knight. Ako som to otvoril prvýkrát, čo som videl. Mega Knight. Takže, ako prvé je tu kresba Mega Knighta. A je tu napísané Mega Knight, mnohokrát Mega Knight. OK. Sorry, viac sa mi nechce. A je to pekné. Vyzerá to veľmi pekne, ľudia. Ďalej. Čo tu máme? Máme tu nakresleného Magic Archera. A je to strašne pekné. Ďalej tu mám, čo tam je? Prázdny papier. Ďakujeme. Ideme ďalej, čo tu máme? Je tu menší donate. Ideme si prečítať, čo tam je napísané. A už sem tady zas. Ale nie, teraz normálne, okej? Okay? Čau Eric and Justin. Znova a znova. Vám posielam balík, ktorý obsahuje jednu motu, ktorá sa dá modelovať. Môj kanál je Emeška. Dvakrát kležela kresby, to sme si už ukázali, jeden menší donate, čo je tu. Takže ešte je vovnútri niečo, ale najprv si pozrieme ten donate. Aha, to sa dá takto otvoriť, okej. Okay. Je tu 15 centov, tu dám sem, potom si to spočítame a dáme si to do kasičky. Ale, čo tam máme ďalej? Čokoládky, to sa nestiažujem, ďakujem. Čo je to? Je to hmota na modelovanie proste. A čo tam ešte? Ďalší donate. Je to proste jen mota na modelovanie. Vyzerá to nejak takto. A vnútri je ešte menší donate. Takže ľudia, Dejčo nám poslala 50 centov. Ďakujeme ti veľmi pekne, Ema. A tuto už končíme toto video. Takže ľudia, to bude všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo toto video, zanechajte like, odber, budem veľmi radi. To bude všetko. Lajkujte, odberať, komentujte. My sa uvidíme v ďalšom videu. Zatiaľ, čau!